No ale ešte predtým, ako ten koncert sa začne, tak predstavíme hlavného člena kapely a hudobníka telom aj dušou Henryho Tota. Henry, ahoj, dobré ráno ti želám. Dobré ráno, prajem. Prosím ťa, predstav nám svoju kapelu, s ktorou dnes budeš nám robiť dobré chvíle v Dobrom ráne. Tak to ani nie je kapela, to nie je ani torzo skupiny, ale sú to také mladí, talentovaní, ambiciózni a šikovní, hlavne vlasatí. Dana Viktória a Fuxo. S tými dneska zahráme zo pár amplaktových skladieb, pokiaľ nás režisér nestopne, že budeme si hrať niečo veľmi pekné. Jasne, ako si ich objavil? Alebo oni objavili teba? Ale nie, toto bola číra náhoda. Ja som rozmýšľal, že ako dať ten repertoár dokopy s kým, lebo to je podsta vlastne tým skvelým muzikantom, ktorí žili kedysi a nedožili sa veľmi dlhého veku. Tak objavil som Fuxa, ktorý symbolicky hrá v mojom klube 27, keďže má 27, ale... Gitár? Už nie, tak už 27 rokov. No ale prišlo okrem toho Boboš Procházka, René Lacko, Rasto Šulc, úžasný rokový spevák. Mám tam plno hostí, robíme z toho takú happeningovú záležitosť. Ty hovoríš o koncerte, ktorý sa bude konať 19. júna. Bude taký VIP koncert. Ty si donesol aj dve VIP vstupenky. Áno, minimálne dve, ktoré odovzdáme jednému z divákov, ktorý nám napíše na tému rána. Ale prosím ťa, porozprávaj nám trošku o sebe a o tvojom objavení a potýkaní si s hudbou. Koľkoročný si bol? Tým, že moji rodičia otec bol šéfom baletu a matka bola solistka baletu, tak ja som vyrastal v hudobnom prostredí. Sice som nehral na žiaden nástroj, ale hudbu si počul, vnímal. A potom samozrejme, keď to začalo byť aktuálne, lavičky, stretnúť sa s dievčatami dole, tak bez toho, aby som vedel zahrať na gitare, nič som si ani nepipol. Odtedy hrám dosť často, no. No počkaj, ale už toho ako celkom. Gitaru si ty objavil? Áno. Alebo ako to bolo? Tak ja vieš si predstaviť, že by som hral na trumpete, alebo ja si to neviem predstaviť. Nie, trumpeta není môj nástroj, ani klavír. Gitara, ona má tie ladné tvary, to je... Hlavne môžem si to zobrať do vlaku so sebou, do lietadla, hoci kde môžem cvičiť. S kontrabasom by sa nedalo nič také robiť. Čiže koľko si mal rokov, keď si začal hrať na gitare? 14. 14 rokov. Čiže začal si chodiť do ľudovej školy umenia, nie? Nie, nič také. Mal som výborných učiteľov. Otec ma zapísal najprv k profesorovi Harhovskému, potom k profesorovi Grofovi a potom už som chodil k pánovi Žabkovi a to už bolo na konzervatórium. Čiže učiteľ bol vždycky motivačný pre mňa. No dobre, ale spomenul si konzervatórium. Čiže konzervatórium si absolvoval, áno? S odretými ušami som sa tam dostal, ale úspešne som ho to zvládol. A potom si odišiel medzi iným aj do Rakúska na niekoľko rokov. Do Rakúska. Stal si sa pedagógom? No. Tak mama nechcela, aby som tu nejak už bol, keďže už bol... Vlastne ja som ešte v 80. Už vedela, čo si zač, tak radšej, že choď ďalej. Vedela, že keby som tu zostal, už by som nebol gitarista, tak v rámci toho, aby som dostal nejaké iné myšlienky, tak ma poslala preč a tam som sa náhodou stal okrem študenta aj profesor a dobre mi to padlo, ale už bola nuda, po tých 7 rokoch som si povedal, idem do dobrodružstva, čiže miesto, že by som išiel niekam do sveta, som došiel na dobrodružné Slovensko. No to je normálne divoký západ. No to áno. Dobre, ty nám celé ráno budeš hrať v Dobrom ráne, na čo sa veľmi tešíme, takže môžete sa tak pomaly pripraviť, ale veľmi potichu, pretože my teraz ideme zistiť, čo nové v kuchyni, že kto nám dnes bude variť.